Čítanie z knihy proroka Jeremiáša. Počujte slovo, ktoré Pán hovorí k vám, dom Izraelov. Toto hovorí Pán. Cestám národov sa nepriúčate a znamení nebies sa neľakajte, ako sa ich ľakajú národy. Veď zákony národov sú nič. Je to drevo zoťaté v hore, dielo rúk umelca sekerov. Krášľa ich striebrom a zlatom, upevňujú ich klinmi a kladivom, aby sa neknísali. Sú ako mátoha na uhorkovisku. Nehovoria, treba ich nosiť, lebo nechodia. Nebojte sa ich, veď neublížia, ale ani dobro konať nevládzu. Nič ti nie je podobné, Pane. Ty si veľký a veľké i mocné je tvoje meno. Kto by sa ťa nebál, kráľ národov? Áno, tebe to patrí, veď medzi všetkými mudrcami národov a vo všetkých ich kráľovstvách nie je ti nič podobné. Hlúpi a sprostí sú dovedna, ich náuka je ničomná. Drevo je to, striebro kované, donesené z Taršišu a zlato z Ofíru, dielo umelca a rúk zlievača, červený a fialový purpur je ich odev. Všetko je to dielo umelcov, ale Pán je opravdivý Boh. On je Boh živý a večný kráľ. Od jeho prchkosti trasie sa zem, národy nevydržia jeho hnev. Takto budete o nich hovoriť. Bohovia, ktorí nestvorili nebo a zem, tí sa stratia zo zeme a spod neba. Zem stvoril svojou mocou, svojou múdrosťou postavil svet a svojím dôvtipom rozopal nebesá. Keď sa ozve, na nebi zaučia vody, od končín zeme dvíha oblaky, k dažďu pripája hromy a vietor zo svojich skladíš vypúšťa. Osprostel každý človek, vedomosti nemá, hanby sa dožil pre modlu každý zlievač, lebo klamom sú jeho liatiny a ducha nietovných. Ničotou sú dielom na posmech, v deň svojho navštívenia zahynú. Jakubov údel nie je takýto, nie je stvoriteľ všetkého. A Izrael je kmeniemu vlastný, Pán zástupov je jeho meno. Pozberaj zo zeme svoj batoh, občan obliehaného mesta, lebo toto hovorí Pán. Hľa, tento raz vyhodím ďaleko obyvateľov krajiny a dopustím na nich úzkosť, aby ma našli. Beda mi pre moju skazu, moja rana je bolestná. Prečo som povedal, áno, to je moja nemoc, unesiem ju. Môj stan je zvalený, roztrhané všetky povrázky, synovia ma nechali. Niet ich, niet, kto by mi znova stan roztiahol a rozvinul moje plachty. Veď pastieri konali nerozumne a nehľadali Pána, preto neprospievali, ich stáda sú rozprášené všetky. Čuj, ide akýsi chýr, veľký lomos zo severnej krajiny, aby z miest Júdska urobil púšť, príbytok šakalov. Ja viem, Pane, že človek nemá v moci svoju cestu, človek nemá v moci svoju púšť ani usmernenie svojich krokov. Karhaj ma, Pane, ale mierne, nie v svojom hneve, aby si ma nerozdrvil. Vylej svoj hnev na národy, ktoré ťa nepoznajú, a na pokolenia, ktoré nevzývajú tvoje meno. Veď viedli Jakuba, viedli ho, zničili a spustošili jeho nivy. Amen.